Aplikáciu Smart App Lock stačí nainštalovať. Otvoriť. Je tam prednastavené heslo 4 sedmičky, takže zadáme. No a samozrejme hneď ako prvé treba zmeniť heslo. Takže v nastaveniach heslo zmeniť na akékoľvek iné. No a môžeme nastaviť, čo všetko bude aplikácia uzamykať. Takže zámok aplikácií, cez plus vyberieme ktoré. Stačí, keď zamkneme prvé dve položky inštalátor, aby sa nedala aplikácia odinštalovať a vstup do nastavení. Pridať a tým pádom máme tieto dve aplikácie uzamknuté. Môžeme zapnúť aj takéto fejkové hlášky a tým pádom máme uzamknutý vstup do nastavení. Môžeme to vyskúšať, čiže vstup do nastavení je uzamknutý a zobrazí sa tu nejaká hláška. Ak by som chcel samozrejme vstúpiť do nastavení, pridržím OK, zadám nové heslo a som v nastaveniach.